parkuje, tak jak podľa teba, hej? Podľa teba nech parkuje. Dobre, môžeme sadať do zora. No. Dobre, úplne. Môžete sadať. Poď, poď. A sadnite si na tie boky, hej? Na rafte, na boky. Úplne na boky. A do toho sú nohy? Hej, hej. Zaberáme, všetci naraz, together. Po anglicky, hej, vie. Po anglicky, hej. Podľa, keby môžem dvojmu povedať, ale... Together, pedal. Spolu, hej, zaberáme, všetci naraz. Vpredu, aby ste naraz zaberali, vy dvaja, vpredu. Naraz, naraz, stále naraz, hej, počet. Spolu. Takisto, hej, aby ste... A ostatky už podľa predných, hej, zaberajú. Tak je naraz a to hodí. Aby každý v rafte jedným ťahom zaberal. Spolu, všetci. Zaber prava, riadne. Poď. Keď sú konáre, tak to treba predkloniť, hej? Zaberieme naraz silno. Chlapi, a čo najviac vpredu si dozadu sadnite, hej, vy dvaja vpredu, čo najviac dozadu, aby ste sedeli. Aby bola tá predná špica taká odľahčenejšia. Môžeš sa napiť zatiaľ hore, ale tu nie je civilizácia, tak ty sa môžeš. Môžeš sa napiť. Tu nám je zatiaľ pičná, kým neprídeme do civilizácie. Potom už to je horšie.
kriak, my ideme do prava, hej, zase. No a hneď, tak ako oni. Zaberáme naraz, poďte. Naraz, together. Poďte, prava, silno, prava. Zatiaľ sa držme za nimi, lebo tam je pličina, hej? Že držme sa zatiaľ za nimi, lebo tu je pličina. My sme vybehli na skaly a zastali. No a keď sa točí od takto, tak ja nemám ísť dozor, nie? Zaberáš stále, lebo ja si ju točím, hej? Ja ju formy zvujem a ty stále dopredu ide. Aj teraz ideš dopredu stále, hej? Zaber silno prava. Prava. Dobre. Naraz, naraz. No poďte, skúsime ich prezbehnúť, ak chcete. Poďte, zaverte. Zaverte. Daj vzadu chlapi. Hej, a utlačte nás trochu. Ešte. Tu na, hej, do prúdu, tu na. Nie tam, nie tam, ale tu. Ešte. Dobre, a môžete sadať. Sadaj na tu. Ťahajú. Hej, lebo ak chcete predbehnúť, tak musíme sa pred ním dostať, lebo nemôžeme ísť vedľa seba. Hej, lebo tu nájde úzke korito. Zbytočné zdržanie, hej, vidíte teraz. Najdejší hokej chvíľa, potom si tu zase zúžim. A to je všade tam. Čiže treba mať už potom. Keďže chceme ich mať vedľa seba. Zle je v tej vode, tak? Že ostré tie skaly, tak? Dobre, zaberáme. Thank you.
Stajo sebi. Aj keď je taká plitká voda, tak my cez pálvo prenášame tú váhu rastu, hej? Že po pálvo sa zaprie o zem a prenáša tú váhu. Aby sme ľudia stali. Pravý silno, pravý silno, naraz ale, naraz, naraz, pravý. To nemá význam zaberať jeden za druhý, tak? Tak, dobre. Teraz naraz. Zaber. Zaber hlavy, hlavy teraz. A naraz. Naraz zaberieme. Naraz. Hlava silno. A pravá naraz, silno teraz. Pravá pod. Naraz. Zaberať. Dobre. Nevedí, kto behneme, no len zbytočne ste minuli sily tam. Zbytočne sme zastali tam. Počkaj na ňo a zaber si, keď ti nevychádza. Rozumom, ich treba prečo. Zaber hlavy. Silno. Dobre. Pálvo si teda, ne? Bokom ruka. Zaber
po vždycky dá ručku vrát. Ideme za nimi, lebo tu ak sa neprídu nemu sám, to bolo to na seba. A dozadu čo najviac sadnite vpredu, aby tá voda vytiekla. Dozadu čo najviac. Tak. A zaberáme, hej, zaberajte. Zaber hlavy, silno. Dobre, tu ich necháme, hej, pred nami. Necháme ich. Kde ideme za nimi? Tu nás sa nedá predbehnúť. Tu nás je úzke.